Čaute, ahojte, vítajte v našom rodinnom dni. Ako naozaj. Tak ale prepáč. No však, tak ale prepáč. Koko! Dva si prečešeš, na to si špecialista. Ja ten. Koronavírus. Koronačik. To si môže iba chlap všimnúť, mňa ani nenapadlo, že to sú prsia. Zaujímavé balóny tu majú. Takže až 18 plus by sa povedal, bo heči nebudeme mať na to nejaký strike na YouTube. Trúfaš ti na to? Nie. A si povedal, čo to je? Je to káva s tonikom. Espresso tonik. Asi nie, tonik je horký. Čo si na to ty povedala, keď si to videla? Ešte to môžeš pohode vyskúšať, lebo tam sú verejné toalety za 30 centov. Takže káva 1,90 plus 30 centov. Idem na to, hej? Nechceš to prvé vyskúšať? Mám to skúsiť zamiešať? Neviem, mieša sa to, alebo sa to takto, asi, jak to pije. Ja to mnou skúsiť za cukor. Moc si nedal cukru teda. O, jak to zapenil, mám sladu, jak to zapenil. Tak tam asi nemali cukru. On sa tam aj tak nerozpustil, lebo to je studené, tam je ľad. No teraz to nevyzerá na skutne. To. Fuj. Tak toho napalo takáto hovadina. Fuj. A smrdí to jak voda z uhoriek, že? Úplne. Hľadám v tom nejaký požitok, lebo tak minimálne tak veľa ľudí si to objednáva. Aj to všade majú, takže asi to niekto... Niekto pije, asi to treba vedieť piť, no. Ale hlavne, ako to niekoho napadlo, vieš? Že ako pijem kávu a že vylejem si tam tonik. Vieš? Možno nejak accidentally. No, určite. Len jak sa to dostalo do ponuky, to nechápem. To je pre mňa záhada. To by mysleli v Taliansku, to akože to, o tom nepochybujem, hej? Espresso tonik som z bezpečnostných príčin nedopil. Pýtal som sa tety čašničky, že nemalo by sa to miešať, takže už viem, nemusíte písať do komentára. Idem asi na to vecko, človeče. Dobre si hovorila, mamča. Ja mám vždy pravdu. No počasie sa nám dvakrát nevydarilo, že mamča? No. Čakáme na vláčik situation. My sme tu prví, my tu čakáme, dobre? Už sme tu, tak sa nepredbiehajte. My sme tu stali pol hodinu. Tam dievčatko plače. To je smutné, že? Hello! No, ako bolo, šéfe? Papa, zakývaj. Robíme si prehliadku breziny. Mám, čo sa to tu ľúbi, že pôjdeme tu opekať. Kevka, nechaj to bláto, nie! Tak, no.
Není to nic, prijeme a potrebujeme nejakého brigádníka. No. Ale potrebujem vám, vánkuj. Dobrý deň. Počasie je dneska veľmi, veľmi zaujímavé. Keď sme išli na ten vláčik, tak už sme si mysleli, že sa vrátime, lebo začínalo také ako dážďová metelica. A kým vláčik prišiel, tak vyšlo slnko a teraz zase ako tam chce pršať a tam chce byť leto. Áno, Kielko? Tým kočíkom ho budeme musieť asi skladať, nie? No, to zvládneme. Ideme na hrad? Na hrad? Tu je. Takže ak by ste sa potom po ceste vláčikom chceli vrátiť naspäť z vrchu dole cez hrad, tak od 17.45, musíte trošku počkať, momentálne my 15 minút budeme musieť čakať, tak od 17.45 je za euro 50 iba taký priechodný lístok, že už sa nedostanete do interiéru, ale môžete prejsť cez hrad dole, čo je iba dole kopcom, takže to je, ako to máte zájab, 10-15 minút prejdúte, určite to odporúča Ondrej Strenčína. Alebo môžete prejsť samozrejme cez Brezinu a tam vidíte vlastne za kebabizňou, čo je spravený taký ten nový, čo to je? Playground. Park? Taký ako... Máme tu už jedného unavenca, ktorý si to odmieta užívať. Počkaj, je strašne ťažký na tú. Už sme aj tu a ideme dole. Šubidubi. Áno, do mesta. Tu mali akože hradné panie túto výrivku, hej? Buď, alebo to bola nejaká výpusť iba. Žumpa. No. Buď jedna alebo druhá. Ale to vozili husám vodu. Aha. Čo sa hradné panie okúpali v ktorej. Ale to muselo byť zaujímavé, predstavčíš, že sa zobudila na tom hrade a ráno si tu prišla. Si díváš. A tie pesničky tu pa, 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 pa. Či to je iba o filmoch? Čo ja viem. Ale oni sa asi ani nepozerali na tie bytovky, čo? Na tie bytovky asi nie. Späť na námestí. Mám čaukaš. Nie. Ale... Veľa ľudí sa na mňa pozerá. Ale ukážem. Nie, tvarím sa, že to taká zranenie. Takže toľko náš dnešný rodinný deň. Ďakujeme za dopozeranie a mám, čo vám povie záverečné inštrukcie. Presne som to čakala. Like, odber, follow, comment. Jak odber, follow? Akože na Instagram. Áno. OK. Alebo nás môžete pozvať na kávu cez kofičko. Ďakujeme, krásny deň, ahojte, toto bol Ondrej Strenčína a... Čo mám, leček Janka? Presne tak.